Soľná jaskyňa. Putovanie po zemi zaviedlo mesiaca s myškou na nezvyčajné miesta. Jedného dňa objavili pred sebou vysokú skalnú stenu. Sprvu ju chceli obísť, no čím boli bližšie, videli, že z jej útrob vyviera potôčik, ktorý sa kľukatil krajinou ako strieborná stužka. Zvláštne bolo, že na jeho brehoch nič nerástlo. Mesiac skočil po členky do studenej vody. Len čo si z nej dal poriadny dúšok, tvár sa mu skrivila. Och, veď je to slané, povedal a ešte hodnú chvíľu sa mračil. Myslíš, že je za tou skalou more? Spýtala sa myška. Uvidíme. Mesiac vošiel do pukliny a zrazu ho obklopila hustá tma. Nevidel ani na krok. V tej chvíli si zložil z hlavy čapicu. Jeho strieborné vlasy osvetľovali tmavý priestor žiarivým svetlom. Potôčik veselo čľapotal a mesiac s myškou kráčali hlbšie a hlbšie do útrob skalného kopca. Sprvu videli len mĺkve šedé skaly. Myška sa aj chcela vrátiť, no túlavé topánky viedli mesiaca neúnavne vpred. Netrvalo dlho a pred nimi sa rozostúpila zem. Ocitli sa hlboko pod horou, na mieste, kde jakživ nezavítal slnečný lúč či štebot vtákov. Tu bolo ticho, podobné ako vo vesmíre, len kde tu kvapka presakujúcej vody čľupla do soľného jazierka. Celkom dolu bola soľ tmavo-ružová. Postupne bledla, až sa premenila na priehľadné ihlany. Tam, v hlbokej tme, pred všetkými skrytá, rozprestierala sa hotová krajina. Na rozdiel od tej na povrchu, tu bolo všetko zo soli. Soľné stĺpy lemovali úzku cestičku, popri ktorej vyrastali trsy ligotavých kvetov. Slané súsošia nepohnuté stáli na svojich miestach a strážili skrytú krásu stovky a stovky rokov. Mesiac si postrapatil strieborné vlasy a zrazu bolo v jaskyni svetlo ako na pravé poludnie. Táto zem je veru nezvyčajné miesto, hovoril nadšene mesiac, zatiaľ čo zišiel z chodníčka, čo do soli vymiel zurčiaci potôčik a zatúlal sa v soľnom lese. Toľko krás môžeš obdivovať a keď si predstavíš, koľko toho ešte zem skrýva. Myslíš, že tu niekto býva? Mne by sa tu celkom páčilo. Až na tú tmu teda, rozhovorila sa myška. Vzduch voňal soľou. Ako to býva, keď sedíte večer kúsok od mora a podvečerný Vánok vám kúsky morských hlbín vpletie do vlasov v podobe neviditeľných kryštálikov. Za lesom vysokých soľných stĺpov zrkadlila sa hladina podzemného jazera. Z neho po tenkých pramienkoch vytekala voda. Spájala sa, až vytvorila úzky potôčik, ktorý doviedol mesiaca na toto miesto. V nádeji, či zo zvedavosti, sadli si na breh. Sústredene sledovali tyrkysovú vodu, či v nej aspoň na okamih zhliadnu nejaký pohyb. Rybku, jazernú vílu, či soľného kráľa, ktorý by s nadšením obdivoval bohatstvo zeme. Voda v jazere bola však príliš slaná a okrem kryštálov týčiacich sa na brehu nebolo nikde ničoho. Aké smutné, že sa nikto nikdy nebude tešiť z tak krásneho sveta, povzdychla si smutne myška. Akože nikdy? My sme tu boli a videli sme toto v skutku nezvyčajné kráľovstvo. Usmial sa mesiac a nasledujúc potôčik pobrali sa v ústretí slnku.